Takže zdravím sa patogramistri pri ďalšom parte z ríše Exam Fidget. Dneska už je to 6. part z tejto hry. Takže dneska som začal tak netradične, pretože proste nešlo prvé intro. Proste nešlo a nepýtajte sa prečo. No, takže tento diel je zameraný na... No proste zameraný je, že som dostal epic na všechno, som tam hodil drahokam krásne a z tohto podzemka ten žltý či červený. No, to je nová postava Elvarik, je v cechu Haha Crew. Je tam veľa hráčov, proste ja vám to takto ukážem. Je tam jeden môj dobrý, no proste, že nie dobrý, ale proste obľúbený youtuber a vlastne on túto postavu mi zariadil a požičial mi ju do videa. No tak som sa rozhodol stroliť v túto a proste mi padol epic. Čo na to povedať? Epic je tam, ups, to je jedno. Epic mi padol nádherný. Tu nemám, takže sa presunieme na moju druhú postavu, Patogames. Tu mám 3 level, no ok, už 4. Asi nepočuť zvuk. Či počuť? Počkajte. Takže som tu späť a nepočuť zvuk. Wood. Takže pôjdeme do arény a zrejme nejakého... No počkajte. Ja som síce mág, ale počkajte, ja si tu upravím ešte aj výdrž. 170, super. Tak skúsim tohto mága. Nedám ho. On ma dá. Poď ešte do toho. Ne, ja hovorím, že ho nedám. Proste on je boss. Boss. Oh, what? Takže sa nachádzame na mojej dobrej a starej postave. Ako sa volá? Volá sa Patogames TV a... Čo? Ups, takže mal som ešte problémy a vyzdvihneme si tú hliadku. A to ide na hlas. Sakryš blé. Šplouchanec do toho. Pozrieme sa na pár epikov, zbrojerne. Uha. Sama inteligent. Sila. Epic. Vždy pozitívne naladený Batman. Ja idem do podzemka a myslím, že neviem, tak za týždeň bude súťaž o túto postavu. Takže si ju nenecháte nie za túto, samozrejme nie. Nie, bude za Patogames. Získame XP event, tam si pekne nazbieram 30 level, fakt 30 level a proste vám to dám, ale bude súťaž, nielen tak, hoci komu to podám. Tornádo tu je. To neviem poraziť. Na tom Elvarik. Áno, zablokováno. On má 127. Vyhrali sme. Lebo. Toto bude kratší part, lebo je taký rozkuskovaný, že som sa rozhodol točiť what? Že kde? Lebo som taký nanervovaný a ešte chcem si pekne naexpiť. Sila 84, to je lepšie. A za goldy. No, áno, za goldy. Takže, ako som hovoril, toto bude kratší part zo SF, lebo toto sem som chcel. Tak, zostan tam. Teba predám. A idem si pretočiť elíky, lebo ich potrebujem. Takže, prvý pokus a máme tu tieto elíky. Nechcem doriť, keď tam bola sila. Ja som to ale nešika. Sila malý. Ježiš, ja už dostávam aj XXL. No veda to. No. Cucuku.